This one strong should be late, but there's a hazard. Some of y'all high tech, I'm guessing. Can't stop, baby, and I can't stop laughing. If he come, if he go, if he gon' be lasting. Jealousy, let it go, result could be tragic. Some of y'all ain't writing well, you can sit with fashion. None of y'all and Giselle could work and imagine. Buddy and Riley with drama, casting. Cop, camera of dick, blasting. If I have to give you more, it's only been a year. Got my foot through the door, and I ain't going nowhere. Just go on and give me, and I'm gonna take my time. Don't fight the music in your ear, now let me blow your mind. They wanna bank up, makes me dizzy. Shake up, then they wanna bang after me. You ain't no gangster, gangster, too much to eat. Snakes in my path, smile at them, me. Yeah. So why you gritting your teeth? Frustration, baby, you got to breathe. Take a lot more than you do to get rid of me. You say I do what I can do, I just do me. Meet me in the lab, top, don't believe. Meet me in the lab, had a band, don't believe. 16's my, creating my own lines. Love for my wordplay, that's hard to find. So small, I'm scared, one of a kind. All I do is contemplate to make it mine. Eyes bloodshot, stick to your spine. Stick to your stomach, wish you that brought your gun. If I have to give you one, it's only been a year. Now I've got my foot through the door, and I ain't going nowhere. Took a while and came me here, and I'm gonna take my time. Don't fight the music in your ear, and let me blow your mind. Yeah. Nás zobúdzajú dnes ráno v Teleráne. Mali by sme sa vrátiť na miesta. Do deja. Áno. Lebo my sme boli v inom deji, festivalovom. Som sa opäť zadýchala, ale veď pokračujeme vo festivalovej téme, predstavovať s vašimi hostiami. Barbora Bakošová prišla medzi nás. Podnikateľka, modelka, influencerka. Dobre hovorím? Dobre, výborné. Áno, ešte by som ti tam aj niečo pridala, lebo ty máš toľko. A Milan Švingal, modný návrhár, podnikateľ. Vizážista, všetko. Všetko máš. Ahojte, vítejte. Kedy to stíhate? Dobré ráno. Čaute, čaute. Medzi festivalmi. Našte si ich nie toľko. Hej, no ale tak podľa toho, že nakoľko si sa vyberieš ísť, ja vy teraz dnes však cítite tú atmosféru na Teleráne, jednak ideme si, na druhej strane sa snažíme dať sa do tej festivalovej nálady a festivalová moda je tiež niečo, čo je teraz vlastne celkom cool a trendy, lebo pozeral som si rôzne fotky z rôznych festivalov a ľudia sú fakt, že vyobliekaní, že už to nie je len také, že dám si kapsače tričko, ale idem, akože nehovorím, že som zle, hej. Ja si veľmi dobré. Si veľmi dobré. Ale ako to má vyzerať na môžu povedzte vy? Ale ako to má vyzerať, tak. Vieš čo, podľa mňa tá festivalová moda je veľmi individuálna a treba si zvoliť hlavne niečo, čo vám bude pohodlne, pretože aj treba myslieť na to, že od rána do rána, väčšinou ste teda na nohách, takže za mňa niečo, napríklad ako toto, síce toto sme robili na tému Mirror dneš, tohto ročného grejpu, takže vlastne tam je téma, aby chodili skupiny ľudí oblečené podobne, aby vlastne vytvárali nejaké klany. My sme takí mimozemšťania, tak sme si dali trošku akože do strieborné, pretože práve tu môžete byť sami sebou na tých festivaloch a naozaj nikto za nič nebude súdiť, môžete si uletieť, ale stále som to vlastne hladil do takého pohodlná, je to nekrčivé, je to vzdušné, takže vám nebude teplo. Treba však myslieť na to, že ste na slnku, treba piť veľa vody, takže možno nejaký pekný obal na fľašu, zavesiť si ako tašku, nosiť si vodu so sebou, klobúky, opalovací krém, pretože ako výzažista vidím veľa pigmentových flakov, no, takže treba sa naozaj natrieť. Nepozeraj sa na mňa teraz, prosím. Máme make-up. A nejakú bundu, aby ste sa mali čím zakryť, keď vám je večer chladno. Takže treba myslieť aj na doplnky. Barborka, za teba krásne šaty, všetko. Ďakujem. Len či sú teda praktické na festival, kde už sa skáče, kde sa tancuje jedno s druhým, že aby náhodou, lebo vy strihy máte podobné s Milanom, že aby náhodou niečo neuniklo, čo nemá. Tak teraz sú veľmi moderné, ak si dáte možno aj väčšie výstrihy, nejaké akože plavkový top. My ho dneska nemáme, aby sme ako
keby nekazili dizajn značky. Takže práve preto je to v pohode. Alebo ešte sú také typy a triky, ktoré dám akože aj teraz práve na sebe. Existujú rôzne lepky na tieto partie, aby ako keby nám nevybehlo to, čo nechceme, aby bolo vidieť. Janet Jackson, aby nebola. Alebo si po takéto kratšie šaty môžete na festival dať veľmi pohodlné a praktické cyklolegíny, nejaké kratšie podľa dĺžky šiat. Takže naozaj, keď si sadnete, čupnete, nič vám nebude vidieť. A takisto po takéto šaty sa dá obliecť taká tá bandanka. Aké farby zvoliť na festival? Je to jedno? V podstate je to, podľa mňa je to úplne jedno. Ako sme sa bavili teda na ten grape, zvoliť farby podľa toho, keď idete piati, zvolte si jednu farbu alebo nejaký štýl, aby ste boli teda taký nejaký klan. Bude to určite zaujímavejšie potom pre nás všetkých. Ale ja by som volil, možno aj moju obľúbenú čiernu by som napríklad nevolil, pretože naozaj v tej čiernej na slnku je teplo a budete dopotení. A jednak zanikneš ale, nie? Preto každý chce tak trošku aj akože vyniknúť. Akože v čiernej sa dá naozaj vyniknúť. Dá? Dobre, dobre, Milan, sorry. Ale ja by som si zvolil svetlejšiu farbu a teda niečo, v čom sa človek až tak možno nespotí. Má festival nejaké hranice, čo sa týka oblečenia? Že vidíte tam, že toto áno, toto nie? Alebo je to úplne bezhraničné? Ja si myslím, že práve festival a napríklad Grape je v tomto špecifický, že ako keby naozaj tam človek môže popustiť úzdu tej kreativite, pretože jednak aj tie hudobné štýly sú naozaj veľmi pestré, tak zároveň si myslím, že aj tie cieľové skupiny, ktoré chodia práve na tento festival, si môžu dovoliť ako keby popustiť úzdu tej kreativite, lebo úplne takto nejdeš na ulicu, možno v ten bežný deň, keď je ako keby, hej, 12 hodín, že väčšinou, keď tak večer prispôsobuješ tie outfity do nejakej také akože viac crazy verzie, toto si to môžeme dovoliť aj počas toho bežného dňa. K móde patrí aj líčenie. Čo zvoliť na festival? Predpokladám, že niečo farebné, blíšťavé. Vidíme, že Barborka sa tiež ligoce. Áno, vlastne toto je taký minimalistický make-up, ktorý ale upúta. Ak máte dobrú pleť, tak ja by som si napríklad možno aj nedával make-up, pretože určite to tej pleti za tých 18 hodín neprospeje. Taktiež asi sa nemáte úplne kde dokonalo odlíčiť, ak nemáte karavan. Keby náhodou niekto má karavan, ja ešte stále karavan na festival nemám, takže môžete mi požičať. Toto je taký inzerát. Taký inzerát. Ak má niekto na dvore zbytočný karavan so sprchou a záchodom, haló, tu alebo som. Ak má niekto miesto v karavane. To nie. To, už to nie. Nie, lebo musíme sa zmesť ešte aj my s priateľom, takže preto. Okay. Takže takto idete. Dobre, čiže to by človek mal mať, keď sa chce naličiť, čiže možno ani nie, ale predsa len videli sme také rôzne kamienky, trblietky a takéto veci. Áno, tu sa naozaj medze fantázii nekladú, takže môžete sa na festivale vyblázniť oveľa viac ako v bežný deň. Naozaj si môže človek urobiť čokoľvek v rôzne, tak ako keby tribal nakresie. Celkovo tie hranice sa tam posúvajú. Hej, nepôjdeš asi tak oblečený a naličený v piatok, ja neviem, na sociálnu poisťovňu riešiť nejakú vec. Akože skús. Skús. Ale možno by si rýchlejšie vyriešil. Možno budeš presne, že výraznejší, tak zlepšíš náladu niekomu. Dobre, skúsim na budúce. Ja som si všimla, že fičia, teraz ja to nazvem sieťky, lebo nemám úplne tento slovník. Nespôsobí to, že sa mi potom opáli na celé telo, tento vzor, alebo ako s takýmto oblečením naložiť? Tak tá sieťka sa hýbe s tebou, čiže pokiaľ nebudeš ležať niekde opýta v jarku, a to som mala v pláne, tak nedám sa sieťku. Dobre, a určite aj takáto pokrývka hlavy nesmie chýbať. Áno. Klobúky. Vraj mi svedčí, mi hlásia z režie, tak si to nechám. Áno, ďakujem. Ale nevrátim vám ho. Prečo klamete nové takto v televízore? Nemám to, že to proste musíš povedať pravdu. Hej, dobre. Sme veľmi radi, že sme vás tu mali, lebo jednak je zábava, ale aj niečo užitočné a vieme, že teda odvážnym sra festivaloch lepšie tancuje. Áno. A zábava. Tak, ďakujeme veľmi pekne za pozvanie. Aj dobrú náladu si treba pribaliť a všetko bude tak, ako má. Ďakujeme krásne.